Majka. A budeš držať moje vajka, ktoré smrdza aj paštika Majka. Čo aj spravil? On je nezaujímavé. Jebej Boha tvojho A jeden je, Boha vážu vyjebaný, ja musím chodit na rieku Nitru pozerať na pišek. Ahoj, skriňa. To je na to. Čo ja skopil? Na to. Igby, dojte, poďme sám. A to skapel na teraz. Ja? Aha. Skrečíme tam niečo? Kapie svetlo. Ich šprice. Tu máš, na. Ale vidíš, ma sa Chalani, nástup na raňajky! Máte dole čerstvé bagety. Kokot. Debil. Skôr si vyveselinu. To presne niečo. Pozri sa. Vidím. A vieš čo to znamená? Ty si piči! Daj klinice, kurva! A Peter by sa nahneval? Nie, však on to pochopí. On je chápavý človek. A vieš, čo nás poviem, že... Poď von, keď si tu sereš. Kokot. Ti rúpli nohavice.